Ahojte všetci, vítajte späť na mojom kanáli a dnešné video bude z beauty sféry. Nejaký dlhší čas mám veci od Makeup Revolution a tak by som postupne chcela pridávať aj tieto videá, a kde budem vlastne testovať tieto vecičky. Na mojom blogu ste určite mohli čítať nejaké tie recenzie, nejaké vidieť fotky a tak, ale nie je to proste ono, keď nevidíte na to aj nejaké video, nejaký ten makeup tutoriál, niečo ako testujem na sebe a tak. A preto som sa rozhodla, že budem natáčať aj takéto make-upové videá, beauty videá, kde vlastne budem testovať tieto produkty od Makeup Revolution. No a pre dnešné video som si vybrala túto nádhernú paletku s názvom Welcome to the Pleasure Dome. Takže máte sa naozaj na čo tešiť, pretože sú tam naozaj krásne farby a ja sa neviem už dočkať, kedy ju konečne môžem oskúšať. Tuto paletku som mala vo svojom vianočnom stromčeku z Makeup Revolution, čiže ju už mám zhruba od decembra. A doteraz sa mi bohužiaľ nepodarilo ju otvoriť a otestovať. Takže ideme sa pozrieť teda na to. Ja od Makeup Revolution mám naozaj strašne veľa vecí, pretože túto značku zbožňujem. Dal som si od nich ten vianočný stromček objednať. A strašne sa mi zapáčili tie veci, ktoré tam sú. Pár vecí tam bolo naozaj, ktoré som si chcela ja sama osobne objednať, ale bohužiaľ financie. Takže som bola rada, že mi došli v tom vianočnom stromčeku. Takže obal vyzerá nejak takto. Je to obal, na ktorom je ženský korzet. Potom ďalej paletka vyzerá takto. A po otvorení vyzerá takto. Čiže máte tam papierik s názvami, no a farby sú takéto krásne. Sú trošku akože tie tiene podžubkané, keď tak môžem povedať. Proste už som to fotila na blog, ale ešte som s nimi vôbec neličila, len som skúšala proste to nafotiť. A preto dnes bude premiéra tejto paletky, čo sa týka líčenia. V tejto paletke sa nachádza, ako môžete vidieť, 12 lesklých tieňov a zase 6 takých matných tieňov, čiže dokopy ich tam máte 18. K tomu je takýto aplikátor a nájdete tu naozaj krásne farby od modrej po tyrkysovú, po fialovú, jemne takúto žltkastú, hnedú, čiže s touto paletkou sa naozaj dá vyblázniť. A čo sa týka pigmentácie, tak ja vám to ukážem, že ako to vlastne s pigmentáciou je. Takže mám takúto modru. Ups. Takže pigmentácia je nejaká takáto. Nie je to akože extrémne pigmentované, ale podľa mňa je to super. Tá pigmentácia ujde hlavne za tú cenu. Skúsime ešte raz. Tieto dve farby sa mi páčia najviac. Z čoho som najviac však sklamaná, je fialová farba, a to z toho dôvodu, pretože fialovú, keď si naberete, tak máte fialovo-čiernu. A v skutočnosti vám to púšťam taký ten pekný odlesk fialovej, ale skôr to vyzerá ako čierna. Takže, ako ste mohli pochopiť, tak už mám na sebe make-up, mám na sebe korektor, proste všetko. A ideme aj teda skúšať vytvoriť z týchto tieňov nejaké pekné líčenie, oči. A ja teda začnem podkladovú bazu od Milani, ktorá je moja veľmi obľúbená. Sa mi nezlievali teda do zahybu viečka tiene, tak ako podklad použijem tento najsvetlejší tieň.
tento, taký hnedosivý, ktorý si naniesiem len do záhybu viečka. Zoberiem si čiernu, ktorá je tu na konci. A jemne to vklepem do vonkajšieho kútika oka. Tento šteček použijem, tento úplne taký svetlulinko žltý s trblietkami, ktorý si vlastne nanesiem pod očné pod obočie a vďaka tomu vytvorím taký ten efekt vyblendovania, kde sa nám vlastne tie farby tam ako keby stratili. Nejaký štetec, tento maličký, úzky, tie sú po a ja použijem dnes túto zelenkastú, takú zelenkastú tyrkysovú, ktorú si nanesiem do kútiku oka. Alebo nanesiem na palec. Teraz si to zahrovnám. To čo niečo za tvoje, Bože. Si to zahrovnám. Takto. Urobíme linku.
Takže mne som medzi tým vypol foťak. Mne som si lepila trsy. A ideme ďalej. Sme neporiešili teda dolné viečko. To si vezmem taký plochý štetec a opäť to dám do čiernej. Urobím si takú ako keby linku. Štiernu. A použijem aj od Make Up Revolution Lask Lip Euphoria. Taký jemne hnedkosti, čiže nude. To by bol asi tak všetko. Takže moje také zhodnotenie na záver je, čo sa týka pigmentácie, tak je taká tá stredná, že proste, a vidíte, že aj tú čiernu tak veľmi ani nevidno, nie je až taká výrazná, za to tá zelená áno, ale to len kvôli tomu, že som to nanášala prstom, nie štecom, takže štecom mi to nebolo úplne vidno, až na ten prs sa to nejak uchytilo a potom nanieslo vlastne lepšie na to viečko. Prašivosť. Za každým, keď si nanesiete farbu na štetec, treba ten štetec oklepať, aby vám vlastne neopadalo na pokožku, na tvár, aby ste nemali napríklad z tej čiernej šmuhy. A to je asi tak všetko. Tie lesklé tiene sú naozaj fajn, sú krásne lesklé, krásne pigmentované. Tie matné už trošku čosi horšie, hlavne tá čierna nie je až taká výrazná, ako som chcela, ale nevadí, aj to sa cení. A myslím si, že za tú cenu, ktorá je, sa oplatí investovať do tejto paletky. A ak chcete vedieť teda cenu, tak vám to zistím. Takže táto paletka na Notine stojí 11,10 centov, čiže fakt sa oplatí do toho investovať, pretože za 11 eur máte 12 krásnych tieňov, či už matné alebo lesklé. Môžete s tým vykúzliť večerné alebo aj denné líčenie, nejaké to výrazné alebo zase jemné líčenie, takže stojí to za to. K dnešnému videu teda všetko. Ja dúfam, že sa vám tento make-up a celé toto video páčilo. Ak aj nezabudnite mi zanechať like, ak ste tu poprvýkrát a odber. Takisto sa chcem poďakovať všetkým, ktorí sa pridali už do našej glam rodinky, lebo je vás neskutočne 387. Momentálne mi pribudol jeden človek, takže vám zo srdca pekne ďakujem. A my sa vidíme pri ďalších videách. Majte sa krásne a čaute.